pred všetkým a v mene ticha, ktoré trvá nad všetkým, píšem tieto slová pre tých, čo sa nezľaknú priepasti. Lebo kto hľadá spásu v svetle, ten hľadá sen. Kto hľadá pravdu v noci, ten hľadá večnosť. Sme celok, prebýva v nás svetlo i tma, sila i zraniteľnosť, dobro i hnev. Uznávam, že tieň nie je nepriateľ, ale učiteľ. Nie je to bremeno, ktoré treba vyhnať, ale hlas, ktorý volá po prijatí. Integráciou tieňa sa nestávame bezchybným, stávame sa celistvým. Stávame sa celistvým. Nie sme len svetlo, ktoré svieti, ale aj tma, ktorá nám dáva hĺbku. Sme bytosť v procese, ktorá kráča cestou prijatia a harmónie. Každá existencia je len tenkou vrstvou na povrchu priepasti. Kultúra, zákony, spoločenské istoty, to všetko sú len krehké masky, ktorými sa zakrýva holá skutočnosť, že bytie je vratké a bez záruk. Gotická filozofia odmieta utopickú nádej v dokonalý svet. Namiesto nej sa učí žiť v trhlinách, kde sa pravda prejavuje práve v nedokonalosti. Týmto vás pozývam na rituál Rave of Cain. Možno sa viacerí pýtate, prečo cibula? Ja vám to veľmi rada objasním. Cibula má vrstvy, ako každý z vás. Cibula sa skrýva pod zemou. Čo sa skrýva pod zemou? Čo sa skrýva v temnote? Rodný! My. Áno. To nepoznáme, to neprebádané. A ja verím, že všetci z nás máme tú silu spoznať to neprebádané a premeniť to na svetlo. Tak vás pozývam na tento rituál dnes, tu s nami, aby sme sa zjednotili v kruhu, v Cainovi a v cibuli. Takže by som vás požiadala, aby ste zvolali Sláva cibuli! Sláva cibuli! Výborne. Takže vždy, keď vám Sláva cibuli, tak zvoláte to isté. Dobre! Sekundu. Ticho tam. Tak, ja vám ešte niečo porozprávam. Možno nie všetci poznáte Caina a biblický príbeh o Cainovi. Cain bol totižto prvý tvorca
prvej vraždy. Ale my sme tu kvôli tomu, aby sme premenili niečo, čo je pokladané, čo bolo tvorcom niečoho možno zlého, aby sme my všetky naše temné časti premenili na to svetlo. A hlavne v dnešnej dobe, čo je viac dôležitejšie ako komunita. A tak verím, že všetci, čo ste tu, aj s nami, sme ako taká cibula. Máme svoje vrstvy, ale všetci sme v jednote. Ticho tam! Presne tak. Takže nech započne rituál. Áno! Na úvod očistíme cibulu a nás. Teraz sa vás pýtam, čo všetko nosíte so sebou? Aké masky a aké vrstvy? Ktoré nie ste vy? Koľko vrstiev a koľko častí vás ste prijali len preto, aby ste uspokojili očakávania a nátlaky spoločnosti? Je čas ich dať dole. Je čas dať dole masky a stať sa tým, čím reálne ste. A to sa teraz stane. A ja teda čistím túto cibulu. A čistím vás. Zhoďte vaše masky a staňte sa vašim autentickým ja. Sláva cibuli! Sláva cibuli! A teraz v jednej miske sa nachádza voda a v druhej soľ. Pretože tak, ako soľ posvedzuje vodu, tak aj naše slané slzy čistia naše telo od bolesti. Nech sa dva póly spoja v jedno. Nech sa rozpoltenosť spojí v komplexnosť. A teraz chcem, aby ste na úvod všetci zvolali Sláva cibuli! Sláva cibuli! A preto posvedcujem túto vodu cibulu vo vás a v Keína. A očistujem cibulu a očistujem vás. A preto všetci zvoláme Sláva cibuli! Sláva cibuli! A teraz nakoniec túto posvetenú cibulu, ktorá nie je len symbolom tohto večera, ale aj každého z vás pošlem do davu. A preto vás poprosím všetci zúčastnení, máte tu možnosť sa s nami všetkými prepojiť. Prepojeme sa v kruhu, podávajte si cibulu, nech vytvorí kruh a vráti sa naspäť sem. Nech prosím neopustí túto miestnosť a vráti sa naspäť tam, kam patrí. Takže predávam cibulu, prosím, vráť sa späť. Nech do cibule vložíte váš zámer, ktorý nás spojí v tento večer. A všetci zvoláme Sláva cibuli! Sláva cibuli! A teraz poprosím svetlonosičov, aby predstúpili a odovzdali naše posledné požehnanie. Preto odovzdávam slovo prvému svetlonosičovi. Nech zvolá Sláva cibuli! Sláva cibuli! Sláva cibuli! Sláva cibuli!
prosím. Výborne. Kruh sa uzavrel. V jedno sme sa spojili. Odložte masky, odložte nánosy. Spojte sa s tým vašim primárnym, pradávnym vo vás. Preniknite do vašej autenticity a užite si tento večer, ktorý je váš, náš, ale zároveň prepojený v jedno. Tak na záver všetci zvoláme, čo? Sláva Cibuli! Sláva Cibuli! Sláva Cibuli! Ďakujem. Sláva Petríkovi! Sláva Markíze! Sláva Cibuli! Ovládol ma grupu.